5. Jedna. Ideš! Takže 150 pravá, za ňou 200. Ľava 2 open. Za ľavou 2 open 50. Ľava 2, 3 viaže pravú 3 kat. Za pravou 3 kat máš 50. Ľava 5 kat, viaže pravú 2. Za ľavou 5 do 50. Pravej 2, do pravej 1, do ľavej 5 dlhej. Za ľavou 5 dlhou, 30, pravá 5, 6, 7. Pravá 5, 6, 7. Do 50, do 100 pravej 6. Kat, celá dnu. Viaže ľavú 3. Viaže ľavú 3. Do 50 pravej kat, do ľavej 5 open. Kat, do pravej 2 čisto. Pravá 2 čisto. Do ľavej 6, 7. 6, 7. Do 80. Pravej 5, 6 open. 5, 6 open kat. Za ňou 100, ľava do pravej 3, z ľava do pravej 3, 120, horizont stredom drž, horizont stredom drž, 120 ľava, za ňou 100, prava 4 čisto, prava 4 čisto, 200, za pravou 4 200, ľava 2 do 20, ľavej 5, 3, 5, 6, utiahne šmíka, do 50, ľavej 4, ľava 4, 120, prava 3, do 30, pravej 6, 7, vracák. Pravá 6, 7. A pekne. Ľava 2, do 100 ľavej 1, do 50 pravej 2, do ľavej 2 rež hub. Pravá 2, ľava 2 hub, za ňou 100. Ľava 1 držíme. Ľava 2 hub, 200, ľava 1, pravá 3, za ňou 100. Prebrzdí ľava 5, za ľavou 5, 100. Pravá 4, 3 open. 4, 3. Za ňou pravá 4, ľavá 1, pravá 1, od ľavá 3 do pravej 1, do ľavej 3, 2, ľavá 3, 2, za ňou 100, ľavá 3, do pravej 2 kat, pravá 2 kat, do 80, ľavej 2 open, do 80, ľavej 6, 7 vracák, 6, 7, skoro Lukinko, viaže pravú 2 dlhú, pravá 2 dlhá rež, 100 ľava 1, 80 na horizont, 50, pravá 6, 7, 8 utiahne. Pravá 6, 7, 8 utiahne. Viaže. Ľavú 1, do pravej 1, 2 dlhej utiahne. 100. Ľava 6, 7 utiahne čisto. 6, 7 utiahne čisto. Do 80. Pravej. Do pravej 120, ľava 2. Za ľavou 2, 80, pravá 6, 7, 8 utiahne. 6, 7, 8 utiahne. Viaže ľavú 2. Ľava 2, do pravej 1, pull. Do ľavej 1, 1 dlhej. 300. 300. Ľava 2, 2. Ľava 2, 2. Za ňou 120. Ľava 4, 5, rež. Drž sa vľavo, hej, do pravej 4, kat. Ľava 4, 5, rež. Drž sa vľavo do pravej 4 kap a bojuj. 100. Pravá 1, 2 dlhá. 120, ľava 3, 4 utiahne kap. Drž sa vľavo do 30 pravej 4. Drž sa vľavo do 30 pravej 4. Bojuj, bojuj, bojuj. Pravá 4, do ľavej 3 open. Za ľavou 3 open. 80, pravá 5, 6 čisto. 5, 6 čisto. Do 30, ľavej 4, 5 utiahne. Drž. 4, 5 utiahne, 200. Guma, dobré. Pravá 2, do 80, ľavej 3, 6, odboč, hej. 80, 3, 6, odboč, čisto, úzko. Do pravej, do viaže pravú 3, do 50, pravej 5 utiahne, pravú 5 utiahne, viaže ľavú 3, open. Do 20, ľavej 3, open, do 80, ľavej 5, kat, do pravej 3. Ľavú 5, drž sa vľavo, kat, do pravej 3 a poď. Do 200, pravej 4, 5 utiahne. 5 utiahne na konci, 50. Horizont zľava. Horizont zľava, do ľavej 2 open. 50, horizont zprava, do pravej. 150, horizont zprava, do 20, ľavej 4.
sprawa do ľavej 4. Do 150, ľavej 1, 2 dlhej, sprawa 20, ľava 5 kap. Ľava 1, 2, sprawa do 20, ľavej 5 kap. Do 30, ľavej 4, do pravej 3. Ľava 4, pravá 3. 50, pravá 6, 8 vracák. Čisto. A ručka. Ľava 1, do 50, ľavej 1, 20, horizont reš. Do 80, ľavej 1, 3 reš, do pravej 4 reš. Drž sa vpravo do ľavej 5, 6. Drž sa vpravo do, do ľavej 5, 6. A ručka. Kat, kat, kat. Do pravej 3 kat, do ľavej 3 kat. Hneď prava 6, 7, môj vracák. Ľavá 30, horizont kat. Do pravej 2, do 30, pravej 4, 5. Drž sa vpravo, ľava 7, 8 vracák. Drž sa vpravo, ľava 7, 8 vracák. Ľava 3, do pravej 6, 7, čisto. Osemdesiat, pravá 4, kat. Do 100, ľavej 3, 4, 5, utiahne. Čo, bratu? 3, 4, 5, utiahne. Do brzdy pravej 7, 7. A ručka. A ľava 5, 6, 7. Po 27. A držíme, pravá 4, 5, utiahne.